Priatelia, zdravia vás Jojo Paťo, vítam vás pri sledovaní série Čítam vaše poviedky. Je to séria, ktorej mi posielate vaše autorské práce, vo väčšine prípadov amatérské. Táto séria sa vám celkom páči, za čo som rád a posielate mi nové a nové poviedky, či už je to próza alebo je to poézia. Dnešná poviedka bude od mladého autora, ktorý má 14 rokov, aspoň tak sa tak, respektíve už 15 rokov. Je to jeho druhá poviedka, volá sa Marek Baláš a poviedka je... Jedna z poviedok, ktoré mi poslal, je ako si uvariť čaj, takže poďme na to. Marek Baláš, ako uvariť čaj. Pred slov, puberta je stav, keď sa z dieťaťa stáva dospelý človek. Spolu s vekom prichádza aj zodpovednosť. Zodpovednosť za všetky rozhodnutia, dobré aj zlé. Kvôli nedostatku skúseností a s výpomocou alkoholu sa však prikláňajú k tým horším. Obyčajne sú to len malichernosti, ale občas sú to o mnoho vážnejšie veci. Dokážu tínejdžri znášať následky svojich činov? Alebo hľadajú spôsob, ako sa im vyhnúť? Prečítajte si príbeh, ako sa z obyčajnej hry a jej následkov stane krutý boj o život. To bol predslov a ideme na samotnú poviedku. Vlado stlačil gombík na dotlčenom zvončeku a čakal, že sa otvoria dvere, ale nič sa nedialo. Opäť stlačil tlačidlo, no nič sa nedialo. Preto s vrzgotom otvoril starú bráničku. Otvoril ju len do polovice, keďže sa za ňou nachádzalo čerstvo nasnežených 10 cm snehu. Vlado sa prebrodil snehom až k východným dverám a nervózne na ne zabúchal. Už idem, ozval sa krík odníkadial spoza nich. Za pár sekúnd sa otvorili a stál v nich Rudolf, obliekajúci tepláky. Vítaj, poď ďalej, privítal ho s úsmevom Rudolf. Čau, nefunguje vám zvonček, podotkol Vlado a predtým ako vstúpil, si poriadne obúchal nohy. Hej, to viem, ale niekto nám do neho hodil kameň. Len tak, nechápal Vlado. To nerieš a poď robiť ten projekt, nech to máme čo najskôr z krku. Vlado si zavesil premočené veci na, na vešiak, vyzul si topánky, pod ktorými sa už stihla vytvoriť kaluž vody, a nasledoval Rudolfa do jeho izby. Dom bol dosť veľký, ale priestor v ňom zmenšovali zbytočnosti, napchaté v každej miestnosti. V chodbe boli po zemi porozkladané zaváraninové fľaše plné nejakej neidentifikovateľnej tekutiny. V každom rohu bolo rozhádzané oblečenie. Keď kráčali okolo kúpeľne, bola na zemi polorozobratá kosačka, na ktorej boli položené lyže a zlomené okuliare. Hneď za dvoma vežami na ukladaných kníh otvoril Rudolf dvere do svojej izby. Po stenách boli polepené plagáty z akčných filmov a na zemi rozhádzané obaly zo sladkostí. Prekročil ich, ako by to boli nebezpečné míny a sadol si na drevenú stoličku, ktorá bola pôvodne za jedálenským stolom. Zapol počítač, Vlado podišiel k nemu a spolu sledovali otáčajúce sa koliesko. Rudo začal konverzáciu Vlado. Čo, prosím ťa, spravil by si mi nejaký čaj, lebo ja si z tej zimy vôbec necítim prsty. Jasné, v pohode, zatiaľ tam nakopírujte videa, čo si mal stiahnuť, prikývol Rudolf a ako náhle naťukal šesmiestné heslo, vybral sa do kuchyne. Ďakujem, zakričal za ním Vlado. Zastrčil USB kľúč do počítača a dal priniesť na plochu priečinok s videami o páde bomby na Hirošimu a Nagasaki. Vlado ťukal prstami do stola a sledoval, ako sa zelené políčko stále zväčšuje. Onedlho mu ale oči sklzli na predmety po rozhadzované postole. Medzi perami a papiermi zbadal balík plný cukríkov. Obzrel sa na dvere. Keď videl, že vzduch je čistý, jeden si zobral. Chutil mu a tak sa rozhodol zobrať si ešte jeden, keď v tom zacinkal počítač, ohlasujúc dokončenie svojej práce. Vlada trhlo tak, že skoro spadol zo stoličky. Spametal sa a nechal cukríky na pokoji. Vytiahol kľúč a vybral sa hľadať Rudolfa. Páči sa ti niekto v tejto miestnosti? spýtal sa Andrej. Vadí, odpovedal Vlado a jemne sa zapíril. Bál sa reakcií všetkých ostatných. Stačilo jednoducho zaklamať, že sa mu nikto nepáči, ale to on nechcel robiť. Vravel si, že radšej neodpovie na otázku, ako klamať do očí Andrejovi, alebo mu dokonca povedať pravdu. V strese si rýchlo nalial do k borovičku a hodil ju do seba. Celé ústa ho pálili, ale pri srdci ho to zahrialo a aspoň trochu sa uvolnil. More, tebe sa páči Lucia, začal sa smiať Adolf. Ukázal na Luciu prstom, no ona po ňom len hnusne zazrela. To som nepovedal, obhajoval sa. Veď tu je len jedna baba, tak asi, že kto iný, smial sa mu Adolf, že ho dostal. Prestaň vravieť tou cigančinou, lebo ti nerozumiem ani holúriť, Začal do neho rýpať Rudolf. Nie, mne sa Lucia nepáči. Vykrikol a postavil sa pritom na nohy. Ja takto ďakujem, podotkla ironicky Lucia a ukázala mu prostredník. Bola jediná baba v kolektíve, čiže sa všetka pozornosť upierala na ňu. Čo je väčšinou vyhovovalo, ale dnes na to nemala náladu. Ja som to tak nemyslel, no ale... Dobre, prestante už riešiť, kto sa komu páči, aj tak to všetci vieme. A ty si, Vlado, prosím ťa, sadni a prestan tu zo seba robiť debila. Nemusíš predsa odpovedať, tak si nevšímaj Adolfa, ktorý každého len provokuje. Teraz sa sústred na to, že nemusíš splniť úlohu, umočal ho Rudolf, ktorý začal vymýšľať akýkoľvek šialený plán, no nedarilo sa mu to, pretože všetky svoje tromfy už vyčerpalo. Po záhrade behá susedová mačka, tak ju chyť a niečo jej sprav, navrhol Andrej. More, upálju, To bude mega, vykríkol Rudolf. Nie, to nespravím. Nechcel si odpovedať, takže to musíš urobiť, podpichoval ho Rudolf. Tak ju len obar vriacou vodou, navrhol Andrej. No dobre, súhlasíte? spýtal sa Andrej celej partie. Luci to bolo jedno, a Rudolf s Adolfom súhlasne pokývali hlavou, aj keď boli trochu sklamaní, že neuvidia horiacu mačku. Alebo aspoň to, ako Vlado beha po dvore a so zapalovačom naháňa mačku. Tak ja ju idem pomôcť Vladovi chytiť a vy zatiaľ uvarte vodu na mačaciu polievočku. Začal sa smiať a ukázal Vladovi, aby ho nasledoval do hlbokej noci len za svitu baterky. Vlado vyšiel z rudovej izby a obzrel sa, či ho neuvidí na chodbe. Keď nezaznamenal medzi všetkými haraburdami žiaden pohyb, rozhodol sa prejsť izbu za izbou. Ako prvú si vybral tú, ktorá bola k nemu najbližšie. Obyšiel zvednutý kvet a preborenú stoličku, aby sa dostal k verám, ktoré boli oproti nemu. Pomaly otvoril dvere so strachom, ako by sa dnu nachádzal vrah alebo zúrivý pes. V miestnosti nikto nebol, okrem príšerného puchu, ktorý zacítil, ako náhle vstúpil dnu. V miestnosti nebol až taký neporiadok ako v ostatných izbách. Dokonca bola jedna postiel postlaná a pekne upravená. Zatiaľ, čo tá druhá, bola od nej leda bolo odsunutá. Na nej bol vytiahnutý kufor, do ktorého niekto nahádzal oblečenie. Trčali z neho pokrčené košele a mužské spodné prádlo. Vlado podišiel k pracovnému stolu a začal skúmať notebook rozbitý na kúsky. Ležali pri ňom roztrhané časopisy o motorkách. Jeden, na ktorom sedela na motorke žena hore bez, sa niekto snažil podpáliť, no nepodarilo sa mu to, lebo lesklý papier dobre nehorel. Vlado si pomyslel, že tu museli niekomu poriadne prasknúť nervy, pravdepodobne Rudolfovej mame. Mal však v pláne nájsť kuchyňu a nie zisťovať rodinné problémy obyvateľov. Preto opustil rodičovskú spálňu, zavrel za sebou dvere a vybral sa ďalej. Na konci chodby uvidel ružové dvere. Každé dvere, ktoré v dome videl, boli drevené, ale tieto boli z nejakého dôvodu natreté na rúžovo. Zaujali ho natoľko, že potreboval vedieť, čo sa za nimi nachádza. Bol si istý, že Rudolf nemá sestru, ale mohol sa míliť. Každý má predsa tajnosti, avšak pravdepodobnejšie bolo, že tam nájde jednorožca ako malé dievčatko, ktoré bolo doteraz pred ním utajované. Bol tu už párkrát, ale vtedy tu neboli. Spomínal si, že na, nich, že na ich mieste bývala knižnica, no teraz bola odsunutá na bok. Pomaly sa k ním približoval, ako by ho ovládla nejaká magická moc, ktorá ho ťahala za neznámymi ružovými dvermi. Zastal pred nimi a načehol k ním ruku. Opatrne položil ruku na kľúčku od tajomnej komnaty a stlačil ju. Nič sa nestalo, až na krik za jeho chrbtom. Čo tu hľadáš? Vlado nasledoval Andreja, ktorý si pred seba svietil obrovskou baterkou. Prúžok svetla sa v temnej noci myhal zo strany na stranu. Obaja kráčali rýchlym krokom, keďže nemienili v studenej zimnej noci stráviť ani o minútu dlhšie, ako bolo potrebné. Zastavili sa až na druhom konci záhrady, pri zajačincoch a kvôlni. Andrej prechádzal lúčom svetla celý prístrešok, až kým sa nezalesklo pár mačacích očí. Bež chytiť tú sviňu, zašepkal Andrej tak, aby ju náhodou nevyplašil. To sa mi nepodarí, veď ju ani nemám do čoho chytiť, Normálne rukami a hodíme ju do suda, čo stojí tam v kúte, povedal a baterku naň posvietil. Fajn, drž mi palce, odpovedal Vlado, odhodlaný ju chytiť. Opatrne sa približoval ku klátiku na rúbanie dreva a Andrej mu pritom svietil pod nohy. Keď sa od nej nachádzal už len dva kroky, mačka sa spametala. Ladne zoskočila a hnala sa k diere v plote. Vlado tento manéver očakával a preto hneď vyštartoval. Držal sa tesne za ňou. Načiahol sa v nádeji, že ju zachytí, ale namiesto toho ju udrel pozadku. Odletela k stene, kde nabúrala do lopaty, ktorá sa s rinčaním dopadla na chodník a stiahla so sebou aj hrable. Kvôli nedostatku svetla však zbadal popadané náradie neskoro. Podkol sa o rukoveď lopaty a tvrdo pristál na zemi. Pri dopade sa mu podaril nemotorný kotul cez rameno, pri ktorom preletel ponať mačku a skončil na bruchu. Zbadal, ako sa za ním spametáva jeho korisť a už stojí na štyroch, chystajúc sa vyraziť opačným smerom. On bol však pohotovejší. Rýchlo po nej skočil, aj keď vedel, že opäť bolestivo dopadne na tvrdú dlažbu. Ruky mal vystreté a ako náhle v nich ucítil srst, stlačil ich najpevnejšie ako dokázal, aby sa mu mačka nevyšmykla. Podarilo sa mu postaviť sa, aj keď sa mu divoko zmietala v rukách. Vybral sa za Andreom, ktorý k nemu niesol obrovský červený súd. Keď zbadal doráňaného vlada, pobehol. Keď sa dostal k sudu, hodil ju doň a začal si v svite baterky obzerať svoje oškreté kolená, lakte a dlane. Vidíš, ja som ti vravel, že to dokážeš, potlapkal ho po chrbte Andrej. To som rád, že si mi veril, ale teraz poďme rýchlo dnu, lebo zamrznem. A tiež si musím vydezinfikovať tie rany aj hrdlo. Andrej sa na neho usmial a spolu chytili sud s rozzúrenou mačkou. Halo, niečo som sa ťa pýtal, vrčal na vlada Rudolf. Prepáč, ja som ťa len hľadal. Vykoktal zo seba a pustil sa kľúčky dverí. Myslíš si, že som debil? Myslíš, že nepočujem, ako sa obšmietaš po celom dome? Ty už netýraš len zvieratá, teraz už že aj kradneš? Rozkričal sa inak veľmi kludný Rudolf. Čože? Nie, či Len som si to tu obzeral, ničoho som sa ani nedotkol. Ja by som v živote nekradol, tak prečo si potom odsunul tú skriňu a snažil sa dostať do tej izby? Ja som nič neodsunul, len som videl tie dvere a zaujali ma. Prepáč, ja som nevedel, že to bude taký veľký problém, ak sa tam pozriem. Vieš, nikdy predtým som si ich nevšimol, ako by tu vtedy ani neboli. Tak sa tvár, že tu ani nie sú a prestan sa hrať na Sherlocka, tu nie si doma. Povedal Rudolf a položil ruku na kľúčku rúžových dverí, aby si overil, či sú zamknuté. Ukázal, aby ho jeho kamarát nasledoval do kuchyne. A kolusknutím čarovného prútika sa zmenil, keď pochopil, že všetko bola len zhoda náhod. Keď si bol istý, že Vlado naozaj nevie o jeho tajomstve ani čo sa nachádza v tej miestnosti. Vlada zalial pot, keď sa na neho rozkričal. Bolo to tak náhle a neočakávané, až mu úplne vyschlo v krku podobnom psychickom rozpoložení videl Rudolf len raz. V šiestej triede, keď niekto povedal dáky hlúpy vtip na adresu jeho rodiny a úplne flegmatický žiak sa zmenil na surovca, ktorý sa bil, ako by mal členstvo v klube bitkárov. Bál sa, že by to rovnako mohlo dopadnúť aj tentokrát, ale horšie, keďže by nemal kto zasiahnuť. No po chvíli to bol zase starý dobrý Rudolf, ktorý má všetko uprdele. Ináč varím tu vodu v hrnci, lebo sa pokazila kanvica, takže to bude trvať trochu dlhšie. Zmenil tému Rudolf, ako by sa nič pred pár sekundami neudialo. Naozaj prepáč, že som tam chcel ísť, ja som nevedel, že ti to tak bude vadiť. Už to nerieš, zabudni na to. Jo, vydral zo seba a uvažoval, či má načať tému, ktorú chce s Rudolfom prebrať už nejakú dobu. Nabral všetku odvahu, ktorú v sebe mal, aby zo seba vydral svoju žiadosť. E, Vymaž to video, zamrmlal so sklopenými očami, keď vošli do kuchyne. Čo si vravel? Otočil sa na neho Rudolf a pridal teplotu na plynovom sporáku. Vlado sa mu úprene zahľadil do oči. Vravel som, aby si ho vymazal. Vlado s Andreom položili sud s mačkou do stredu obývačky. S ťažkým povzdychom si sadli na gauč. Hodili do seba pohár vodky, aby sa aspoň trochu zahriali. Opreli sa a Vlado sa natiahol po jedinú deku, ktorá sa na gauči nachádzala. Zakryl ňou nielen seba, ale prehodil ju aj cez Andreja. To ho zarazilo, ale v momente si uvedomil, že je to od neho milé. Ďakujem, usmial sa na Vlada. Tu mačku si pekne chytil, neby sa to tak nepodarilo. Vlada pochvala potešila, ale snažil sa nedať svoju radosť príliš najavo. To nič nebolo, podotkol zjemným jemným úsmevom. Túžil sa však usmiať od ducha guchu a povedať, že pre neho by takých mačiek chytila 10. desať. Ešte viac ale túžil sa ho dotknúť, pohľadkať ho alebo dokonca sa pokúsiť aj o niečo viac. No z fantazírovania sa spametal skôr ako sa predstavy stihli zvrhnúť, pretože začul približujúce sa kroky. Už sa to nesie, ozval sa približujúci hlas z kuchyne. V obývačke sa objavil Rudolf s kanvicou v ruke a za ním sa šuchtali Adolf s Luciou. Čo sa tam robíte pod tou perinou? Pozrel po nich Adolf a strhol z nich deku, ktorú odhodil do kúta izby. Vieš, aká je vonku zima? Spýtal sa ho Vlado. Kto ti kázal sa válať v snehu? Zasmial sa Rudolf. Vieš čo? Ty skús ísť chytiť nejakú mačku a uvidíme, či sa ti to vôbec podarí. Zastal sa ho Andrej, ktorý videl, koľko námahy bolo vynaloženej na chytenie susedovej mačky, ktorú onedlho stihne bolestivý osud. Ja to nemusím robiť, lebo nemám problém odpovedať na akúkoľvek otázku. No ideme už konečne na to, lebo tá voda zmrzne, kým sa vy dovyprávate. Miešal sa do toho Adolf. Vlado neochotne vstal a podišiel k sudu. Na mieste, kde sedel, po ňom zostal veľký mokrý flak. Zahľadil sa na domáceho miláčika, ktorý sa v súdne nachádzal. Odkedy ju sem dovliekli, sa ukludnila a nemetala sa už zo strany na stranu. Teraz spokojne sedela a keď sa na ňu nahol vlado, zdvihla hlavu a začala ticho mňaukať. Ako by vedela, čo ju čaká a prosila o milosť. Prepáč, povedal si potichu po podnos. Otočil hlavu na kanvicu, ktorú mu podával Rudolf. Tumáš, nemáme na to celý večer, chceme si zahrať ešte pár kôl, vadí, nevadí. Poznamenal, ako náhle si Vlado zobral kanvicu s vriacou vodou, vyskočil na stôl. Z vrecka vytiahol mobil, zapol fotiak, aby natočil video z najlepšieho uhla. Vlado držal kanvicu a pomaly ju začal otáčať. V duchu sa pozbudzoval tým, že čím rýchlejšie to urobí, tým skôr to bude mať za sebou. Mačka začala netrpezlivo kráčať do kruhu a zazerala pritom na neho. Na kožuch jej dopadlo pár kvapiek vody. Zastavila sa, naježila sa a z labiek sa jej vydrali ostré pazúry. Začala prenikavo mňaukať a škrabať sa po stene von. Na hlavu jej však pristáli 2 litre horúcej vody a to ju zvalilo na chrbát. Metala sa na dne sudu a vychádzal z nej prenikavý priam až nadpozemský zvuk utrpenia. Lucia sa na to už nedokázala pozerať a tak do obrovskej nádoby kopla a prevalila ju. Mačka sa odkotúlala na podlahu a pokúsila sa utiec. Lenže na podlahe sa rozliala voda a jej sa šmíkali labky. Bežala na prázdno, kým ju neposunula vladová noha na suchý povrch. Vtedy vybehla cez pootvorené dvere a zmizla v temnej noci. To ste už trošku prehnali, osopila sa na chalanov Lucia. More, musíš hneď všetko pokaziť, každú zábavu, povedal sklamane Adolf. Mne teraz niečo napadlo, zhýkol Rudolf. Zastavil natáčanie a odložil mobil späť do vrecka. Mali sme dať zovrieť vodu v hrnci a do toho hodiť tú mačku. Nie je to takto na ňu naliať. Boha, taký guláš by nám aj v osade závideli, rozosmial sa Adolf. Vy ste pridrbané deti, ja to tu s vami už nezvládam. Už mi nepíšte ani sa mi nezdravte, ak vás náhodou stretnem. Keď dospejete, tak sa mi ozvite. Rozčulila sa Lucia a kráčala k pootvoreným dverám. No tak hádam, nechceš odísť uprostred noci, snažil sa ju zastaviť Andrej. To je moja vec, Zobrala si svoj batoh, obula sa, prehodila cez seba bundu a silno za sebou zamuchla dvere. Myslíš to video z chaty? Nechápal Rudolf, čo od neho vlado požaduje. Hej, presne to myslím. Prečo si to vôbec dával na net? Akože prečo? Veď je to virál, za týždeň to má 10 tisíc pozretí a ľudia to stále zdieľajú. Načene rozprával a ukazoval mu štatistiky na mobile. Môžeš to prosím vymazať? Prosil ho Vlado a prechádzal sa popri tom hore dolu po kuchyni. Dal si dve a dve dokopy a pochopil, že následky jeho činu budú katastrofálne. Keď sa ho začnú všetci naokolo pýtať, prečo to pre Boha spravil, asi ťažko vysvetlí, že ho do toho donútili, plus bol pritom úplne na mol. Nechápeš, koľko peňazí sa zdá z toho vyžmíkať? Ak tu za pár mesiacov bude mať 100 tisíce videní, budeme môcť predávať trička s vlastnou potlačou tá mačka v šálke a pod tým napísané mačaj. Žasol nad svojimi plánmi a ukazoval návrh trička na svojom bruchu. Vlado neveriacky krútil hlavou. Ty si neuvedomuješ, že to uvidia naši rodičia, celá škola, ochrancovia zvierat, polícia a všetky možné telky a časopisy? Zmaš to hneď a nemusí byť z toho taký prúser, aký sa môže objaviť v najbližších týždňoch alebo dňoch. Vieš, čo je na tom najzábavnejšie? Škeril sa na neho Rudolf. Že na tom videu vidno len teba. Boha neser ma, lebo inak. Lebo inak čo? Pôjdeš na políciu a povieš, videli ste na internete už toho video, ako týram mačku, tak, ak, tak to natáčal môj kamarát bez môjho oprávnenia, rozprával preafektovaným priškrteným hlasom v snahe napodobniť ten vladov. Prečo to proste nemôžeš odstrániť? Spravím pre teba čokoľvek, urputne prosil Rudolf, aby ten efekt znásobil, spojil si dlane, ako by sa modlil k Bohu. Prosím. 850 eur. Čože? No buď mi tie peniaze zarobiť toto video, alebo mi ich dáš ty. Vyber si. To sa má akože snažíš vydierať? Na čo ti je toľko peniazy? Mne je jedno, či si sa zadlžil kvôli tým drogám, ale mňa nebudeš vydierať. Preto okamžite vymažeš to video z chaty. Zvýšil hlas a pokúsil sa znieť autoritatívne. Avšak znel ako 5-ročné dieťa, ktoré odmieta odísť bez vysnívanej hračky z obchodu. Len sa nám tu nerozplač. S Ečkami som už dávno skončil, ale to ti môže byť jedno, nemáš sa čo do mňa starať, je to môj život, rozhneval sa Rudolf. Mne si ukradnutý ty aj to, ako sa zabíjaš. Ja len chcem, aby si zmazal to video. A mne je zase ukradnuté tvoje video, Môže si za to aj tak sám, nemal si oblievať tú mačku. Čo prosím? Veď ste ma do toho donútili, obhajoval sa a podvedome o krok ustúpil. Bál sa, že to už prehnal a uvažoval, či by nebolo vhodné nechať to radšej tak. Rudolf bol už poriadne rozúrený a nemal by problém ho zbiť do krvi, pokiaľ pohár trpezlivosti pretečie. To bol vážne taký problém povedať, že sa ti Lucia páči? Nič z toho by sa nemuselo stať. Ale ona sa mi naozaj nepáči, ohradil sa. A kto? Andrej? miklo Rudolfovi kútikmi, aj keď v sebe mal stále zlosť. Hej, povedal Vlado najtichšie ako dokázal, s očami sklopenými do zeme. Chcelo svoje orientácii už niekomu povedať, zdôveriť sa, ale určite nechcel, aby to bol Rudolf a aby to vyšlo na povrch sveta uprostred hádky. Robíš si prdel? Prelomil hrobové ticho a hlavé mu začalo dávať všetko zmysel. To, ako sa Vlado správal, ako sa o seba staral, ako sa v kuse tlačil na Andreja. Ty buzeran zasraný, preboha ešte, že som si vylosoval gauč. Určite si ho na tej chate aj znásilnil, keď ste spolu spali v manželskej posteli. Rozúril sa a strčil do vlada, ktorý sa zapotácal dozadu. Nikoho som sa tam ani nedotkol. To vieš, komu hovor, teploško, zakričal na neho a dal mu najsilnejšiu facku, ako dokázal. Si rovnaký ako môj foter. Vlado sa zvalil na kuchynskú linku a šúchal si štípajúce líce. Nabral všetku svoju odvahu a vyštartoval po Rudolfovi. Ale pritom ako vstával z kuchynskej linky, udrel lakťom do hrnca. Ten sa aj s bublajúcou vodou zošuchol zo sporáka a vzduchom preletel až do Rudolfovho rozkroku. Najväčšia čas variacej vody pristála na jeho svalnatom bruchu. No dosť vody mu vyšplechlo aj do tváre. Začal kričať horšie ako mačka z chaty, keď zažila to isté. Hodil sa o zem a jeho končatiny sa nekontrolovateľne triasli. Na zemi sa prevaloval z brucha na chrbát, až kým si po pár sekundách nepriložil ruky na tvár a neschúlil sa do klpka. Jeho krik bolo počuť na celej ulici, prenikal do uší susedom, ale hlavne vladových, ktorí nevedel, čo robiť. Zapozeral sa na Rudolfa zvíjajúceho sa od bolesti. V tom sa našťastie spametal, otočil sa k umývadlu a načapoval pohár vody, ktorý na ňo hneď vylial. Nabral ďalší, vylial ho a opäť ďalší, ako by sa snažil uhasiť požiar. Rudolf sa medzi tým postavil na štyri a prešiel k Vladovi. Pevne ho na, za nohu. Ty, ty buzerant, vrah, neujdeš, kričal chlapra, chraplavým hlasom a s pritom dokázal dýchať. Medzi každým slovom bola dlhá pauza. Liezol mu po nohe čoraz vyššie, chytil ho za stiehno a druhú ruku načohoval, aby sa zachytil trupu. Lado sa zlakol a pohotovo kopol kolenom do hlavy. Jeho protivník sebe nemal už ani štipku sily a tak sa hneď zvalil na zem. Preskočil ho a utekal preč z kuchyne. Keď vybehol do chodby, na moment sa zastavil a zapozeral sa na tajomne ružové dvere. Mal chudých otvoriť, ale na to nebol čas. Musel z toho domu čo najskôr vypadnúť a nikdy v živote sa sem nevrátiť, vyhýbať sa mu oblúkom a zabudnúť na to všetko, čo sa dnes stalo. Hodil cez seba mikinu s bundou a obul si mokré topánky. So šnúrovaním sa nezdržiaval. Otvoril dvere a vyšiel do hustej snežnej búrky, ktorá už dávno zakryla jeho staré stopy. Prebehol cez celú ulicu a zabočil do lesa, kde nebolo na strome ani jeden lístok. Nevedel, kam má presne namierené, chcel sa len dostať čo najďalej od miesta činu. Preto bežal ako nikdy predtým. V tom sa mu pred očami objavili záblesky, ktoré ho budú sprevádzať po zbytok života. Uvidel, ako na neho Rudolf kričal, ako od neho dostal facku a ako ho baril vodou. A nakoniec ho kopol do hlavy. Videl skuvíňajúceho Rudolfa, ako padá na zem, zvíja sa od bolesti, kričí, driape sa po ňom a snaží, stá- a snaží sa stále bojovať. Vladovž nedokázal ďalej bežať. Svedomie mu to nedovolilo. Chcel sa otočiť a zavolať pomoc. Zachrániť jeho kamaráta. V tom sa mu ale zasekla pravá noha pod konárom, ktorý vytrčal spod snehu a podkol sa. Tvárou padol do chladného snehu a zavrel viečka. Na černom plátne sa mu zjavil najstrašnejší výjav zo všetkých. Ako uprostred dlášky bezvládne leží Rudolf. Po červenej opuchnutej tvári mu steká pramienok krvi. Aj keď nevydá ani hlásku spier, sa mu dá jasne odčítať jedno slovo. Pomoc. Priatelia, poviem vám teda, že táto poviedka je veľmi dobre napísaná a samozrejme takýchto príbehov bolo niekoľko. Iste viete, že je kolovalo aj na internete práve so zabíjaním zvierat a tak ďalej a tak ďalej. Nebudem komentovať, čo ľudia robia, toto nie je relácia alebo toto nie je séria o tom ale musím povedať, že autor veľmi dobre napísal tento príbeh sú tam nejaké drobnosti napríklad tie zavreté dvere mohol trošku vyšperkovať neviem či to je len, či to je len nejaká poviedka zo série kde by sa to vysvetlilo v tých dverách mohlo byť niečo načrtnuté ako že ten Rudolf dajme tomu zabil niekoho či už svoju mamu alebo svojho otca alebo niečo, že by to tam bolo vidno alebo niečo by sa tam udialo, lebo takto tie dvere tam v podstate boli zbytočné. Ale inak to bolo velice super. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne, že mi posielate vaše poviedky. Verím, že sa vám táto páčila. Kľudne nechávajte komenty, nejaké postrehy. Keď máte svoje práce, posielajte mi ich. Mám teraz asi, ja neviem, niekoľko ďalších 5 alebo 7 poviedok, ku ktorým sa pomaličky budem dostávať, takže určite sa dostane na všetkých. Niektorí autory mi posielajú viacej. Ja vyberám jednu z nich, a možno časom sa vrátime k nejakým iným. Z mojej strany je to všetko, dávajte na seba pozor, prajem vám zdravé dni, chránte sa pred koronavírusom, dodržiavajte hygienu, noste rúška a keď môžete, nevychádzajte zbytočne z domu. Majte sa krásne, pekné dni.